Priatelia, prihováram sa vám tu zo Slovakia Ringu, Centra bezpečnej jazdy. Naši klienti si aktuálne zdokonalujú svoje vodičské schopnosti a objavujú svoje limity, taktiež limity svojich vozidiel. Tento deň završíme hodinovou jazdou na veľkom okruhu Slovakia Ringu, na čo sa veľmi teším. No a pevne verím, že sa opätovne vidíme v septembri na Ultimate Driving Academy od MD Bavaria Group. Priatelia, teším sa na vás.